ani posledné varovanie. S tým vyšetrovaním musíte skončiť. Mám to pod kontrolou. Nie, nemáte. Ani úprimné vyznanie lásky. Milujem ťa, Kate, a ak to pre teba... Je to môj život. Môj. Ju nedokážu zastaviť, aby zistila pravdu. Ani netušíte, s kým máte dočinenia. To ani ty. Strhujúce finále štvrtej série. Pomoc! Nie! Vtierka Castle. V sobotu o 20:10 na Wow.